Čaute od 9. partu Endermighty vlogu. Ja sa volám Mighty alias Endermighty. A toto je vlog Endermighty vlog. Vlog Endermighty vlog. A Synek 11. Asi ho nepoznáte Syneka, ale fakt je super let's player. Ja by som si ho radšej pozrel. Nedám ho do popisku. Sorry. Nedám. Pozor. A lebo sa mi to nechce robiť. To je všelijaké hovadiny s tým. A to je hovadina podľa mňa. Keď to takto spomeniem, no tak to každý bude veriť. A Synek 11. Ľahké do toho. A on alias Gamesberg. On má tak veľké meno Gamesberg. Alebo ako. On je fakt super let's player. Pozrite si ho. Dajte môj like, odber. Nie, nemusíte. A počkať. Je tu není počuť. Počkajte. No. Dobre. Tak. No, budeme pokračovať a pozrieme, či ten let's player, čo som na Facebooku pozeral a nie škoda. Kto to je? Martin Zanková? Jaj? Aha. Či? Neviem. No to je pekná. Jo. No je pekná. Ty kokos, to je pekná. Povie koľko má rokov? Ja un momento. Priateľ? Jo, super. No. Počkaj, tohoto debilska David Paul. Lukáš Saviel Durček. No. David Paul. To hrajú so nami. Či majú také ešte dresy. No, a už som v tom, tak, nie. Sorry, počkaj, ešte na jednom súkromnom to pozriem. No. Len Tomáško Ďurka, tam to je súkromné, ale aj tam mi môžete písať. Opäť. No, už som tu, lebo išla moja sestra ďalej. Kde ste boli na Dubaky? Aké sú krásne. Na Orave. Áno, som včera na hryboch. What the fuck? What the hell? What the No, dobre, už sa budem venovať tým vlogom, čo teraz robím. Wow, to už je, ty kokos, 4 minúty. Wow. Už 5. A
že tá rozprávka už nebude. Sorry. Nechce sa mi, ani ma to nenapadá. Bolo to fajn na krátko partov, viem, že to bolo halúza, to som sa ja na tom zasmial. O pičke a kokotikovi. Ináč sorry, že som tam musel riešiť. To vždycky robím večer, ty kokos. To bolo riešenia. A hlavne tom prvom parte. Ten prvý part bol najlepší, potom už ma nič nenapadalo. A toto je koniec. O pičke kokotíkovi je koniec. Ale nie. Čaute. Čúsli.